Tak veľký potles a veľké poďakovanie všetkým, ktorí ste odbehli dnes beh na Pustý hrad. A ideme dekorovať najlepších v jednotlivých kategóriách. Začneme dámami a začneme dámami tými, ktorí sú v tom najkrajšom veku. To znamená ženy nad 50 rokov. Ja sa ešte pozerám, či niekto príde sem k nám vyhodnocovať, ale vyzerá, že nie, takže ideme na to, aby sme dodržali časový harmonogram. A ako som povedal, začneme vyhodnocovať kategóriu žien nad 50 rokov, ale ja poviem tretie, druhé a prvé miesto a potom odekorujeme samozrejme cenami a pohármi. Výborne. Takže v kategórii žien nad 50 rokov tretie miesto obsadila Zuzana Fábriová. Poprosíme Zuzku, keby išla na vstupne. Tretie miesto je tu. Na druhom mieste dobehla Janka Brašová. A víťazstvo v kategórii žien nad 50 rokov si odnáša Danica Pakospilná! Takže poprosím odovzdať ceny. Od tretieho miesta Zuzana Fábriová Zvolen, Janka Brašová druhé miesto Continental Sport Club Zvolen a prvé miesto Danica Pakospilná Running Team Zvolen. A ideme na kategóriu žien do 49 rokov. Tretie miesto si vybojovala Tatiana Simomová, to asi neviem, či bude dobre, možno dobre, Polcová. Je to správne? Šimonová. Prepíšeme. Takže Tatiana Šimonová Polcová. Druhé miesto si vybojovala Martina Kánová. Víťazstvo v kategórii žien do 49 rokov si odnáša Gabriela Poriaková. Takže ideme od tretieho miesta. Tatiana Šimonová Polcová, veselí kamaráti kúpania v studených vodách. Druhé miesto Martina Kánová, prvé miesto Gabriela Poriaková. A pokračujeme ďalšou kategóriou žien do 39 rokov. Tretie miesto si vybrala dnes Denisa Rašnerová. Na druhom mieste dobehla Janka Pavlendová. A víťazstvo v kategórii žien do 39 rokov si vybojovala Veronika Izraelová.
takže ceny sa odovzdávajú. Tretie miesto Denisa Rašnerová, AK Krupina. Druhé miesto Janka Pavlendová. A prvé miesto Veronika Izraelová. Zdravie v pohybe Lučatín. Zdravíme Mareka. Ďakujeme pekne a ideme vyhodnocovať kategórie mužov. Začneme opäť najstaršími pánmi, muži nad 60 rokov. Tretie miesto si vybojoval Miroslav Bátora. Na druhom mieste v tejto kategórii dobehol Bohuslav Melicherčík. Víťazstvo v kategórii žien na 60 rokov si odnáša Milan Ivan. Takže ideme o tretieho miesta. Miroslav Bátora, Prievidza Veľká Lehôtka. Druhé miesto Bohuslav Melicherčík, Banská Štiavnica. Prvé miesto Milan Ivan, ŠKP Žilina. A ideme na kategóriu mužov do 59 rokov. Tretie miesto si vybojoval Štefan Peták. Na druhom mieste na Pustý hrad dobehol v tejto kategórii Daniel Ondrejčka. A víťazstvo v kategórii mužov do 59 rokov si odnáša Robo Valíček. Tretieho miesta Štefan Peták, druhé miesto Daniel Ondrejčka, prvé miesto Robo Valíček, Obal Servis Košice. A ideme na kategóriu mužov do 49 rokov. Tretie miesto si vybojoval Martin Hruška. Na druhom mieste v tejto kategórii dobehol, na Pustý hrad samozrejme, Robert Hejčík. A víťazstvo v kategórii mužov do 49 rokov si odnáša Milan Tut. Takže od tretieho miesta Martin Hruška Makalu, druhé miesto Robert Hejčík, AKŠK UMB Banská Bystrica, prvé miesto Milan Tolt z Volen. Ja len doplním, výsledky sú dostupné v online forme na stránke my.raceresult.com pod podujatím Continental Pustý hrad.
Continental beh na Pustý hrad, takže výsledky sú tam v live verzii. Je možné si ich pozerať už v podstate od dobehu prvého účastníka, ktorý dobehol hore, a my sa k nemu práve teraz dostaneme, respektíve najlepším trom, ktorí bežali beh na Pustý hrad, 12. ročník behu na Pustý hrad v kategórii mužov do 39 rokov. Na treťom mieste dobehol Samuel Frelička. Na druhom mieste dobehol Matej Harlík. Víťazstvo v kategórii mužov do 39 rokov a aj absolútne víťazstvo v tohto ročnej edícii behu na Pustý hrad si vybojoval Miroslav Hraško. Takže od tretieho miesta Samuel Frlička, Zolná Skyrunning Team. Druhé miesto Matej Haulík, Wegerunners, Eška Dobrá Niva. Prvé miesto Miroslav Hraško, Zolná Skyrunning Team. Ďakujeme veľmi pekne. Ideme vyhodnocovať najlepších v rámci firmy Continental. Chvíľočku strpenia, lebo sa mi tu poprehadzovali papiere. Takže ideme najprv vyhodnotiť najlepších mužov bez rozdielu veku. A začneme teraz tak netradične, alebo nie, začneme od tretieho miesta. A ja si to musím prehodiť, sekundičku. Takže v rámci firmy Continental na treťom mieste dobehol na Pustý hrad Jakub Peter Čutka. Poprosíme, keby nám prišiel na stupne. Druhý v rámci firmy Continental dobehol Michal Bátovský. A víťazstvo v kategórii mužov za firmu Continental si odnáša Branislav Dubovský. Ešte Branislav Dubovský. Môže vraj odišiel. Takže ešte Ivan Kano dozdá špeciálne ceny za Continental. A ideme vyhodnotiť aj najlepšie ženy za firmu Continental. Tretie miesto si vybojovala Monika Vizváriová. Druhá najlepšia žena za firmu Continental je Janka Brašová. A víťazstvo medzi ženami za firmu Continental si odnáša Petra Šuhajdová.
Takže toto boli najlepšie dámy z firmy Continental. Ja len pripomínam, že 12. ročník behu Continental behu na Pustý hrad bolo 7. podujatím Zvolenskej bežeckej ligy. Posledné podujatie v rámci Zvolenskej bežeckej ligy sa bude konať 9. novembra na Kováčovej, Kováčovská desiatka. My už si pripravujeme všetko na žrebovanie tomboli.